Čaute, vítam vás Mixer a Sadakar. Sadakar. No, dobre. Pokračujeme v našom videu. Sa vám zdá, že nepokračujeme. Dali sme si hodinovú pauzu. Možno aj viac. My pre vás tak aktívne natáčame. Vidíte, maskáč. No, tak čo, pustíme sa do toho. Vstávaj, Sadakar, vstávaj. Neulievaj sa, za čo ti platím? Za čo ti platím, Sadakar? Sorry, že nebudem rozprávať, ale bolí ma troška hrdlo. Jasné veci, ho narazil na plote. Nenadávaj. Počúvaj nás, malé detičky. Jasne. My sme veľkí drsňaci. Hej ho, ideme domov. My a veľkí drsňaci nejde dokopy. Bravo, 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 bravo. Bravo! To si chceme podpáliť našu strechu. Že, Sadakar? Sadakar, že si chceme podpáliť našu strechu. Hre, nemyslí si. Čo tak kúkáš? I don't understand. Ach jaj, ty si dal veľa toho čaju. Som ti hovoril, že bude svetovaný. Ty si ma neposlúchal. Lebo si uprednostil fet. Dobre. Čo myslíš, Sadakar? Strihneme to, kým urobíš tieto detaily? A ak si myslíte, že strašne striham, tak prepáčte. Ale ja zasa nechcem veľmi otravovať ani. Takže takto, tak. Sadakar? Prečo robíš stále tieto burp? Jej, to je pekné. Prestaň sa správať detinsky. Prestaň! Nebuď smutný. Keď nebudeme natáčať, vtedy môžeš, koľko chceš. Ale vydrž ešte. 10 minút napríklad. Pani Sadakar. My chceme aj niečo normálne vidieť, nie celý čas toto. Pič. Dobre, tak ako. Vážne. Dobre, tak strih. Dobre, tuto sme my. Tuto sme úplne my sexy. A s paličkou. A s prasiatkou. Pozadí. Dobre. Mám vás rád? Ja rád vás, ja rád kopanie.
Mám vás rád? Počkať. Mám vás rád? Mám rád čokoládu? Áno. Si čierny, áno, máš sa rád. A nie som rasista. Nový rasista. Čo? Okay. Aký rasista? Ale ako to, že mi to nefunguje? Ak viete, tak nám napíšte do komentu. Jasne. Nie, ja to vyrieším v tomto dieli. Ešte to vyrieším. Už to funguje? Načenie. A Obroviteľ. už to funguje zase? Tak keď to dám, tak to bude fungovať zase. Zase. Dobre, strih, kým toto sa dá Nie, už je to hotové. Dobre, Skoro teda. strih. Takže sme sa rozhodli, že nebudeme robiť hore, lebo si budeme robiť miestnosti. Tuto urob nejaký bar. Pozri. Urob nejaký bar. Nie, počkaj. Tuto, keby bol takto sporák. Tuto taký barík. To by bol vlastne ten pultík. Áno. Takto. Go. Nie, takto by som to ešte predĺžil. Takto by bol pultík. Ďalej. A ešte musíme... Urob kúpeľňu, alebo... Ale nie, teraz ja robím takú náhradnú kuchyňu. Náhradnú kuchyňu. Áno. Takže... Ak nevidíte nášho panačika, alebo tak, no, nevadí. Takže keby bol takto, tak, takže toto by boli takto. Takto by boli stoličky vlastne. A... Šiška. Takže poďalto by mi to stačilo. Tak to super. No. Už to je v poriadku. A vlastne na boku musí byť ešte ten vchod, to znamená, že to by som prerobil tak a tak. Takže takto by bola vlastne veľkosť prvej miestnosti, to by bol taký minibar. Ďalej... A ukáž dvere. Ale čo, no troška som vo skrine robil dvere. To asi pre tých, čo sa viac vyznajú z restoránoch, jak Spolok na Malina, ale pre mňa, čo robí s restoránom pomaly poprvý raz, tak je to hard. Tak, aj toto bolo dosť hard. A tak, takže tu by sme mali kuchyňu. Ďalej, teda bar. Potom tuto, keby sme urobili hneď vedľa mini kuchyňu. Toto by možno aj stačilo na tú kuchyňu, že? Takto. Toto by stačilo na kuchyňu, myslím. Teraz sa ty, čo tu robíš? To neviem. Je zvedavé, chce dostať jedlo. Prasa. Face. Hogi. No, pozri. Pása. Poď nezabíjaj ho, nepasiatku. Vdechni. Nepasík. Šikovný. Takže toto by mohlo byť vlastne šporák, tak? Toto by bol šporák. A ešte to o jedno to zvýšime, je to pekné. Nie, toto si nestrihaj to zatiaľ ešte. Namrhnutie miestnosti síce troška dlhšie trvá. Strih. Nie! Nestrihaj. Ježiš, zase to hrdlo. Dobre, strih. Hovor za mňa. Strih. Nestrihaj to. Ale Sadagar ma presvedčil, aby som pokračoval. A Sadagar, uvedom si, že máme časový limit. Toto by bol sporák. To by mohol byť... Nie, tak to by bol kredens. Áno, vlastne. A tak to by bolo aj so sporákom, takže tu. To by bola nejako tá rúda urobená. Ďalej... jasne. To by možno aj stačilo dokonca. Takže to si možno ešte o jedno skrátiť dokonca. Veru, na toto video by to stačilo. Čo ti? No, čo mi? A tak to by to vlastne mohlo byť. No dobre, tak ešte 2 minúty. Okay. Úplne hrdlo. Takže čo... Rovno z toho by sa mohlo vchádzať do jedálne, ktorá by bola vlastne spojená aj s obývačkou. Ovca útok. Znamená, že by to bolo toto bude obývačka, tak to bude obývačka. To sa mi páči.
Dávrha mi nehovorí, že hneď pri dverách musí... Tak to bude obývačka. No, to je blbosť. Áno, tak to bola obývačka. Lebo vieš, keď prídeš, tak... Jej, už som... Tak hneď by si išiel do obývačky. To si radšej tam urob dieru. Ako... A pozri. A takto bola vlastne obývačka spojená s jedálňou. To bude akože najväčšia miestnosť. Potom niekde strčíme kúpeľňu. Takže pozri. Toto by boli také stoly. To bol stolík, stolček. A kde budeme mať popraváreň? Pre prasiatka. To by bolo... Prasa a ovce. Pozri, takto by bol vlastne stolček. A Sadagárno a ďalšej epizóde urobíme záhradku? Nie, záhradku už je skoro... Nie, toto na budúcom diele dokončíme, urobíme tieto miestnosti. Dobre, Sadagár, už nemáme veľa času. Ok, jasne. Takže ja sa s vami lúčim, lúči sa s vami aj tento vošuk. Ty nepodarok. Lúči sa s vami Mixer a Sadagár. Skrátke, ale Sadagár je nepodarok. Čaute. Nie!